Ahojte, vítajte pri tomto videu. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá... Neviem ani, či o tom viete alebo nie, lebo je to niečo, čo ešte neprišlo na Slovensko, ale možno ste o tom už počuli. Múdre hlavičky Instagramu sa rozhodli, že na aplikácii sa už nebudú zobrazovať lajky. Čiže keď budete scrollovať po vašom feede, neuvidíte, aký počet lajkov má daná fotka. Stále budete môcť lajknúť, ale neuvidíte, koľko lajkov už má. Zvyčajne robím nejaké videá, kde oznamujem nejaké veľké novinky, ktoré sa dejú práve vo svete. Keď to nie je až taká vlastne novinka. Ale za chvíľku na Slovensku môže byť. Vzhľadom na to, že som prednedávnom robila video o sociálnych sieťach a vzhľadom na to, že sa práve nachádzam v Kanade, čo je jedna z krajín, kde sa toto už testuje, som si myslela, že by toto mohlo byť celkom zaujímavé. Kanada bola prvá z krajín, kde sa toto celé pred pár mesiacmi už začalo testovať. Pamätám si, že mi vtedy môj priateľ prišiel celý vystrašený povedať, že jeho Instagram nejako blbne a že nevidí lajky pod fotkami. Táto úžasná novinka sa pred asi týždňom aktivovala aj mne na Instagrame. Takto teraz asi vyzerá môj Instagram. Keď idete cez feed, tak tam nevidíte lajky. Môžete pridať like. Teoreticky, ak si rozkliknete zoznam ľudí, ktorí ten príspevok lajkli a spočítajte si to všetko, tak by ste mohli zistiť, koľko tá fotka má lajkov. A keď si pôjdete na svoj vlastný profil, tak si musíte každú fotku individuálne otvoriť a na každej fotke si individuálne rozkliknúť ten zoznam, aby ste zistili, že koľko ľudí to lajklo. To vôbec není strata času. A potom Instagram prišiel s takýmto oznámením. Práve robíme test, ktorý zakrýva celkové číslo lajkov a videní na videách. Pre niektorých ľudí v týchto krajinách. Austrália, Brazília, Kanada, Írsko, Taliansko, Japonsko, Nový Zéland. Chceme, aby sa vaši priatelia sústredili na fotky a videá, ktoré zdieľate. Nie, koľko majú lajkov. Stále môžete vidieť vaše vlastné lajky, kliknutím na zoznam ľudí, ktorí to lajkli, ale vaši priatelia už nebudú schopní vidieť, koľko lajkov váš post dostal. Podľa Adama Mosseryho, CEO Instagramu, je celá myšlienka za týmto spraviť Instagram menej od tlaku a odstrániť súťaživosť, ktorá ňom prebieha. V zmysle, že kto má viac lajkov, followerov a podobne. Keď používatelia nebudú vidieť počet lajkov, nebudú zabíjať toľko času robením si ťažkých hlavy. A tak budú mať trošku viac času spojiť sa s ľuďmi a vecami, ktoré ich inšpirujú. Také je oficiálne vyjadrenie CEO Instagramu. Ja mám ale ohľadom tohto celého isté pochybnosti. Pozrieme sa na to z rôznych pohľadov. Mentálne zdravie. Toto vyzerá byť ako hlavný fokus tohto hrdinského kroku. Áno, štúdie potvrdzujú, že sociálne siete majú veľký vplyv na naše duševné zdravie. V posledných rokoch, kedy sociálne siete ovládli svet, to zvýšil napríklad počet chorobných prípadov úzkosti. Či to však ale súvisí s tým, že chceme dosiahnuť viac lajkov na našich fotkách, alebo jednoducho s tým, že trávime viac času na sociálnych sieťach a menej reálne naživo komunikujeme s ľuďmi in flesh, je trošku diskutabilné, lebo niektoré štúdie to ukazujú tak, niektoré inak. Je to veľmi osobná záležitosť podľa mňa. A povedzme si pravdu. Ak sa nebude hľadiť na lajky, bude sa hľadiť na followerov. A pokiaľ sa neodstráni číslo followerov, tak stále máme ten istý problém. Influenceri. Keď sa hovorí o Instagrame a o sociálnych sieťach, nedajú sa nespomenúť influenceri. Toto má najväčší dopad práve na túto skupinu ľudí. Keď som ja o tejto správe počula, tak som úplne prvá moja myšlienka bola, že jej, wow, cool, to je vlastne celkom fajn nápad a je akože z toho hľadiska, že mentálne zdravie a podobne. Samozrejme, hneď potom prišla myšlienka, že oh shit, čo to teraz znamená pre mňa ako influencerku? Myslím, že tých veľkých influencerov s miliónmi followerov to nejako neovplyvní. Ale práve nás, mikroinfluencerov, čo by som sa tak asi nejako označila, sa obávam, že to ovplyvní veľmi drasticky. Z toho hľadiska, že za posledný čas sa fokus spoločnosti, ktoré hľadajú kolaborácie s Instagramermi alebo s celkovými influencermi, sa presunú z počtu
followerov, viac na ich engagement, čiže lajky a komentáre. Čo je v podstate super vec, lebo to dáva možnosť práve takýmto menším začínajúcim tvorcom mať nejaké spolupráce, tým pádom môcť si niečo zarobiť za tú prácu, ktorú robia. To im zase môže dať viac času a slobody a možnosti pokračovať v tom, čo robia. A nechať to rásť a vyvíjať sa. Lebo to nekonečné robiť veci zadarmo popri ďalšej práci, ktorú máte, nemôžete. Teraz to bude pre spoločnosti o mnoho ťažšie nájsť nejaké nové tváre a kontaktovať ich. A pre samotných tvorcov to bude o mnoho ťažšie prebiť sa a dostať sa niekde vyššie k tej League Big Players. A za chvíľku to bude vyzerať podobne ako vo filmovom svete, kde Disney a iné veľké spoločnosti ovládajú všetko. A malé začínajúce independent filmy to majú veľmi, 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 veľmi ťažké. Real life. Hej, v reálnom živote, keď je niekto po ulici, nevidíš hneď pri ňom napísané počet lajkov a views a tým pádom ho nemôžeš hneď zhodnotiť. V našej krásnej spoločnosti si vytváraš predsudky hneď podľa iných vecí, ale to teraz bokom. Ok, poviem ukončiť toto video, lebo práve začala hodina vlaková. Tuto hneď vedľa je železnica. A v Kanade není taký vlakový systém ako na Slovensku. Nepoužívajú sa vlaky nejak veľmi na prepravu osôb, ale skôr na prepravu surovín. A preto keď ide jeden vlak, tak ide aj 10 minút. A preto by neobmedzovali dopravu, tak chodí väčšinou v noci a potom ide takto jeden za druhým a... Malý fun fact v živote v Kanade. Ale teraz pomimo tohto trošku blbúčkeho príkladu, pracovný život sa vo väčšine povolaní točí okolo čísel a o tom má tie čísla čo najvyššie, spraviť čo najväčší profit, najlepší performance, predať čo najviac lístkov. Fungovanie online svetu, a to zahŕňa aj sociálne siete, je predsa inšpirované reálnym životom. Človek sa prirodzene snaží vždy dosiahnuť to najlepšie. A odstránením toho, že sa teraz bude zobrazovať, čo dosiahol na Instagrame napríklad teraz, alebo potom neskôr možno sociálnych sieťach ďalších, sa toto nutkanie k tomuto prirodzenému chovaniu nejako nezmení. Ja som skôr za to naučiť sa správne s týmto všetkým zaobchádzať. Či už v online, alebo offline živote. To, že je teraz so sociálnymi sieťami spojených toľko duševných problémov, hlavne u mladšej generácii, je podľa mňa aj dôsledkom toho, že táto mladá generácia vyrastá na týchto sociálnych sieťach a vyrastá na internete a podobne, ale vychováva túto generáciu generácia, ktorá na tomto nevyrastala a ktorá nevie presne, ako s týmto zaobchádzať a neučí tým pádom zaobchádzať tú mladú generáciu s týmto. Viete, to je ako keby ste učili bábetko, vaše dieťa, len polovicu životných lekcií a ďalšia vec by sa zanedbala. Myslím si, že teraz sme jednoducho v takej prechodovej fáze a že niekedy sa to ustáli a že už budeme vedieť, ako s tým dobre zaobchádzať a že tieto rapidné hodnoty stúpajúcich čísel a úzkosti napríklad sa zase ustalia. Možno nie. Možno príde na trh nejaká nová vec, ktorá nám bude zase robiť ďalšiu paniku. A ak naozaj chcú sociálne siete radšej istou cestou pretransformovať sami seba a nie poučovať svojich používateľov, ako s nimi zaobchádzať, tak by to museli spraviť ale všetky sociálne siete. A pokiaľ bude YouTube napríklad stále fungovať, ako funguje, TikTok stále fungovať, ako funguje, a pokiaľ teda všetky tieto ďalšie sociálne siete budú naďalej fungovať tak, ako fungujú, tak samotný Instagram a zmena jednej feature na Instagrame nebude mať nejaký veľký dopad. Ale kto vie, možno za chvíľku to bude takto na všetkých sociálnych sieťach. Who knows? Who knows? A posledná vec, ktorá mi toto celé robí asi tak trošku nesympatické, je fakt, že keby sa naozaj Instagram zaujíma o mentálne zdravie svojich užívateľov a naozaj chce toto celé zmeniť, tak by poprvé možno niečo riešil aj s počtom followerov a podruhé
nebol by býval zmenil svoj algoritmus. Kedy si to fungovalo na Instagrame tak, že sa veci zobrazovali podľa chronologického poriadku. Ak ste followovali, dajme tomu, nejakých 5 ľudí, tak sa vám zobrazovali veci v chronologickom poriadku, tak ako to tí 5 ľudia zverejnili. Teraz to je tak, ak followujete týchto 5 ľudí, tak sa vám budú zobrazovať najmä príspevky, dajme tomu nejakých dvoch z nich, ktorým venujete najväčšiu pozornosť. A táto pozornosť nemusí byť vždy pozitívna. A ak ide Instagramu naozaj o to, a keď hovorím Instagramu, tak myslím aj Facebooku, lebo Instagram patrí Facebooku, dávať tvorcom možnosť, aby sa ľudia pozerali na ich obsah viac a nie na lajky, tak zase mám ten argument s chronologickým poriadkom. Lebo keď budete ukazovať vašim ľuďom v algoritme len tých pár ľudí, čo najviac sledujú, najviac lajkujú, tak potom ako chcú objaviť nových? A ďalším môjim argumentom je celá discovery page. To je tá stránka, keď swipnete takto doľava a kde máte všetkých tých milión príspevkov od všetkých tých ľudí, ktorých nesledujete, ale ktorí majú obrovský following, alebo ktorí majú neviem koľko lajkov. V tomto musím povedať, že TikTok, áno, TikTok robí v tomto lepšiu prácu, lebo tá For You page v TikToku vám tam ukazuje randomné videá a funguje to tak podobne na takom algoritme, ako napríklad Netflix by mal, alebo teda YouTube sa snaží, že sa ten algoritmus učí podľa toho, čo sa vám páči, ukazovať vám viac vecí, ktoré by sa vám mohli páčiť, ale stále vám ponúka aj nejakých tých no-name tvorcov, čiže budete takto scrollovať cez váš feed a nájdete tam veci o tvorcov, čo majú 100 000 odoberateľov, ale nájdete tam veci aj o tvorcov, ktorí majú možno 10 000. A to tak na Instagrame není. Toto celé mi jednoducho príde ako taká veľká snaha tak trošku zahrať sa na hrdinu a zakryť všetky tie chyby, ktoré Instagram a najmä Facebook spravil. Jedna z tých veľkých zlých vecí, ktoré Facebook spravil, je napríklad zneužitie dát svojich používateľov a ich zmanipulovanie k tomu, aby volili v amerických voľbách Trumpa a k tomu, aby sa uskutočnil Brexit. A to im príde ako o mnoho väčší deal, ako nejaké lajky na Instagrame. Ak vás toto zaujíma, tak odporúčam pozrieť si dokumentárny film The Great Hack. Máte ho na Netflixe. Alebo stačí kliknúť do popisu a tam som vám ho prelinkla. Ale pravda je taká, že celé toto je ako krém na celú lipídu. Natriete si ho na zadok, vyzerá to, že celú týdu nemáte, ale v podstate máte na sebe len hrubú vrstvu krému a problém sa nevyriešil. Počula som na toto celé rôzne reakcie, môjmu priateľovi to napríklad jedno. Pre mňa osobne mne by to asi bolo tiež jedno, keby som len normálny užívateľ Instagramu, ale keďže to je platforma, na ktorej tvorím a z ktorej by som sa rada niekedy živila, vrátane YouTube napríklad. Preto dajte subscribe, hoďte tomuto videu like a napíšte mi komentár. Tak pre mňa ako tvorca je to teraz ďalšia extra práca, nielen to, že to musím rozkliknúť, okej, to je fakt nejaká blbá strata času akorát, ale jednoducho celý ten aspekt so spoluprácami a podobne. A spolupráce sú jednoducho to, čo nás živia. Môžete to hejtiť, koľko chcete, ale pravda je taká. A ak chcete, aby sme ďalej tvorili tieto videá, tak budeme musieť robiť buď ďalšie spolupráce, alebo budete musieť vy trošku nám pomôcť. Preto ak sa vám toto video páčilo, tak, ako som už povedala, hoďte tomu like, napíšte mi nejaký zaujímavý komentár, zdieľajte ho, hoďte mi subscribe a to som asi vymenovala všetko. Hlavne ten komentár mi prosím vás napíšte s vašim názorom na toto celé, čo si myslíte o tom, že Instagram skrýva lajky. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Ahojte. Ale zmena, ktorú by som prijala úplne zo všetkého najviac, to by bol fungujúci support systém. Keby nahlásim problém a dostanem aspoň odpoveď, to by bolo naozaj vončo.